Hospodinovi sa zapáčilo zdrviť ho utrpením. Teraz je moja duša vzrušená, čo mám povedať? Oče, zachráň ma pred touto hodinou. Ale veď práve pre túto hodinu som prišiel. Otče, osláv svoje meno. Tu zaznel z neba hlas. Už som oslávil a ešte oslávim. Otče, ak chceš, odvráť odo mňa tento kalich, no nech sa stane nie moja, ale tvoja vôľa. Tu sa mu zjavil anjel z neba a posilňoval ho. Ponížil sa a stal sa poslušným až na smrť, a to smrť na kríži. Otec ma preto miluje, že dávam svoj život, aby som ho opäť prijal. Veď som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A zda nemám vypiť kalich, ktorý mi dal Otec? A ten, čo ma poslal, je so mnou. Nenechal ma samého, pretože ja robím vždy to, čo sa jemu páči. Toto je môj milovaný syn, v ktorom som našiel zaľúbenie. Amen. Prajem vám príjemný a Bohom požehnaný deň.